Čauči, dneska budem hrať Ikeu s bratrancom. Už som ju točil, ale som si potom uvedomil, že som ju vôbec netočil, takže som ju netočil. Lol. Nehráme Murder Mystery. Ja ešte zajde, hej. Nešieš to teda? Nie, lebo tam nie sú ani. Eku? Nie. Lebo nie som ich tam nevidel. Ja idem preč, to videnia. A ty zahyneš. Ja som išiel tak, kde som našiel pejsku, tak ju vykradnem. Tak ju vykradnem a hneď idem naspäť. Ja už idem naspäť. Není ani jedlo, nebolo ani jedlo, ani není, ani nebude, ani nie. To není jedlo. Čo sa deje tam? Ja vykradám bejsku. A ty som debilek. A keď teraz zomriem, tak to je tvoja chyba. Ale prestaň. Nechaj kmeckiny. Ja sa hrozne sekám. Kde je dom? Kde je dom? Teda čo môj dom. Pri mne nebol ani jeden toto. Tam pevne sa zastrojom. Náš prejšle. Či je zmrtvý, alebo čo? Podívej sa, si od teba jedno svetielko. To si požičame. Dobrá. On kradne! Polícia! Nemo, ja si to ideš na noc. Nepýtaj. Petane! Jedem preč. Idem si dať. Ja si idem dať quest nejaký. Yes? Hej. Tu by mali byť. Quest. Nebuď ma tvoja. Nikto aspoň nebude. No, keď to bude ľahké. Hej, mám príjemný nás druhých. Čo? Poďte všetky, poďte za ním. Ja mám také questy, že musím hitnúť employee dvakrát. Maloci. Hej. Jeden. Pomoc! Ja umrem! Ja neviem, kde som. Je po mne. Nie.
OK, idem za tebou. Mne to vymazalo, ten quest. Mne to vymazalo všetko, ja už nemám nič v inventári. A ty si iný frajer. Nemá za čo. Ale tak poberiem si svoje veci. 1000 metrov dom. Poberiem si všetko, hej. Ja si idem dať quest, nech bude taký dobrý. A našiel som takú misiu. Farebnú. A musím rýchlo. To je! Ja, nevypadni do mojej kapury! Nevypadni do mojej kapury! Ináč, vieš, že tu môže byť aj tento taký, že proste utečieš. No. A môže objaviť. Východ. A ideme ho hľadať? Nie, Ale na jaký deň? neviem. A sa mi zdá, že 100 alebo dačo. No. Rinku ti premiestním sem. Rok dáme tu. Ja idem dokončiť kuchyňu. No, Dones mi drevka zo zlotých. ne. A tak ti tam také vždy, no. Som tu. A nie, blízko si. Hello! Choď do drevka. Ne. Točíš vôbec ešte? No? Točíš? Hej, dúfam. Hej. No, lepšie. Ideme strechu. Kde si? Počkaj. Robím kuchynku. Chcete piť? Ja som v dnu. Poď sem, poď dolu. Ja to spravím. Ja pingvin. Potom. Pingvin tam. No. Jej. Som našiel, keď som umrel. To je cool. Môžeš aj meniť farby, alebo to nechať na rainbow. Aj. Idem do petice. Ja zatiaľ robím kuchynku, teraz strechu robím. Anga mi nikdy nebude. Jo. Ale pôjdeš po kuchynský stôl ani za to je stoličky. Skúsim nájsť. Nie tu pejnám. Alebo môžeme urobiť keby dačo, že také gurky, čo musia z palicu do nich búchať. Čo? Neviem, tie guličky sklenené, čo z palicu musím do nich búchať, aby sa pohli, či ja neviem. Ja neviem, ak chcem rozprávať, ale... Berem vodu a idem. Berem aj nekity, lebo už nemám veľa. Okno. Tam mám urobiť reláciu alebo kuchyňu. Kuchyňu.
Może w kuchyni było, jo? Jo. Oko. Widzę, zaczęło. Skúsim. Toto nám chýbalo, toto nechytujeme v mene mohu. Toto nám chýbalo. Čo? To by mohlo hodit. Počkaj, teraz robím. Kde si? Počkaj. Pozeraj. No. Ja. Pamätám, no. To dám tu na gauč. Dám na stolik. Keď vyhraješ hru, tak na dôležitý. Jo. Ja už to vidím, jak teraz bude tma. Prečo sa tak lážujem? Ešte stoličky potrebujem. Stoličky, potrebujem stôl a veci na kuchyni a tak. Tam, že kuchyňu robíš? Jo, na kuchyňu. Ok. Zatiaľ robím stôl a stoličky. Mám už tam ešte jednu stoličku. Teraz a ešte veľký stôl potrebujem. Obrovský, čo máme my na čipsy a také. A vlastne, ty budeš stavať a ja budem chodiť pre jedlo. Jo. Už mám také kuchynské veci. Ok. Oh my god. Idem ukázať a ja ho robím. Poď sem. Musím pušnúť hovorkera dvakrát. Ide po tebe. Ide? A nie, on po mne išiel. Lebo ja ho potrebujem pušnúť. Ale tenky je. Pušuj! Ja neviem pušnúť. Sú piati. Nie. Je ten nohet. Na stoličku. Nie, počkaj. Ja ich pušnem. Ten malý. Čo robíš? Ja ich skúsim pušnúť. Ty počuj, dám stoličku. Nie, ale ja ich potrebujem pušnúť práve že. Ale na čo to sa ti tak šťastne spolní? Spolní. Nadarmo to robíš. Tak ja sa dohylujem a idem. To má zas. Ale to je ďalší človek. To zomrem. Keď zomrem, to zomrem. Dobre, no. Tam tekaj. Ja postel. Počkaj. Počkaj, koniec. Mám. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Ja som tak, kde úplne preč. Tak, môžem robiť tu povšie, pod zrnka, ako ty to tu mám. Ja potrebujem sa dostať hore teraz. A ešte kde je? Tak na jednom mieste. A? Na regáloch. Počkaj, pozerám, neviem, že kde, ale... Jak sa mám dostať vyššie? Áno, tu. Ja neviem, jak sa mám dostať vyššie. Jedine, keby som sa dostal na tamten dom. Tak by to mohlo ísť.
a potom interagujete spolu. To byť. Tam vás easy. 9.54 a od 9.40 vlastne začali baviť. Áno. To, jak sa mám dostať tak vysoko? Sa tak vysoko nedá dostať. Ja si idem dať dačo iné. Idem dať Čo? iný. Ja si idem dať iný quest. Iný. Pri pilaroch sú. Ja nevidím už. A ty nevieš pilar. Dobre, viem čo mám robiť. To už asi malo byť. Ojoj, to bude zlé, lebo ja potrebujem v noci spraviť a dostanem pomocky. Mozgy! Čo? Mozgy! Pomocky. Ja to že mozgy. Hej. Mám taký, že to bol 851 stats. Taký mám. Wow. Potom mám, že pick up an items. Ja ráno musím upraviť toto posťoplek. A potom dorobím kuchynu, bo málo tam mám ešte na čo robiť. Ja musím dať čo spraviť, ale sa sekám. To je to len. Čo robíš? Je to potrebujem ako quest. Potom to, ja ti poviem, kedy to môže opraviť. Nie! Ja som to nestihol! Oj. Ok, idem po bloxy kolidáka. Idem prehľadať celý obchod. Jo, teraz jak mám robiť? Oh my god! Je veľa bloxy kory. Máme veľa bloxy kory. Ešte dva veci by som mohol dať. Yes. Aha. Takže tak, dobre. Čo? Nič. Tutaj teraz neviem, dáme head postel a toto máme. Ja musím povedať, že keby som teraz nemal home point, tak by som bol stratený. Jo, teraz... Kostole. Neviem, či sa to tak ľahko dostaneš, ale musíš skočiť, hej? No, vyskúšam. Ja potrebujem proste jedno. No, konečne. OK, už idem naspäť domov. Čo? To mogu mi.
A, no dobra. Powiem, jak to robimy. Doktor, to ten? Doktor Bob Soday, dobra. Ta doktor Bob Soda, że dobra. Oh my god, proszę się tak laguje. Okej. Jako, że tam jeszcze dwie robią takie, nie śmiałą. No way, że są co tam jest. Ja pokrytuję te tematy, co... To są pridomy. Widzimy dom. Chladniczka, mikrowolka, chladniczka, a wiadro, ale to nie wiem, czy są podali. A damy jedno do kuchni, ale to... To hej, do kuchni. Ja? A teraz są robią dieru, a mi szanuje... Pozeraj. Pozeraj. Czekaj. I takie stałe znajdziemy. A kuchnia? Nie tu? Lepiej papera, ale gdzie? Nie wiem. Damy lepiej papera, tu. O, No akurat, trzeba daj druga. jedyne co chcemy znaleźć. Poczekaj, chłodniczka. Nie mam chłodniczku. Nie, A ci... tu. Potrzebujemy znaleźć. Gdzie to mam chwilę? No, chwilę. Okej, już idę do mojej no. ja jestem... Skaj jest widział, hej. No, ja jeszcze światło potrzebuję, także... Ręczki nie mów. Odpoczuję jednego. Joj! Nie psa. Musimy jakby a musimy oglądać coś jak będzie rano. No to zjem rano. Poczekaj, będę miał chwilkę. Chcesz? Wow. Skrócę wyłakać. Choreje? Chory. Dawaj starczy. Excuse me, the store is not closed. Please exit the building. Nie mogę, kiedy taki fajny. Gdzie? Słuchaj.
Ja ho pušnem dole. Aspoň skúsim. Ja potrebujem medkit. A ja potrebujem. Počkaj, Rex, pôjdem dole a... Choď na popiery! Ja sa musím dohelovať. Choď ho vylakať, tak. Nevidíš, dobre, ešte ráno robíme s tebou už. Môžem zistiť, kde je. A tu budú. Jo, vypadol. Aj stadiaľ sa dá chodiť. Ja potrebujem späť. Už som zablokoval. Tak na Night 60 skončíme video. Čo? Že keď bude Night alebo no ako Day 60, tak skončíme video. Jo, a zajtra dáme druhé, ne? Hej, O Dead Rails alebo Fish. hej, možno. Ale aké ráno dáme? No, neviem ešte, ale... Toto mi nechajte. Ja vieš čo, ja si tak spravím na každý deň, že iba toto budem jesť. Čo? Že napríklad si dám kúky a tak, a že iba toto môžem jesť. Jo. Energiu. Ale jedlo dáme tu na polovičky, hej? Takže už môžeš robiť jedlo. Jak myslíš? Jedlo, ale To je moje. ja jedlo dám teraz to. Tak, Kde? tak, Kde to máš? tak. Kde to máš? Tu dám do toho. Ty to mal naopak. Ja som tu naopak, dobre som to mal. Nie. Dobre som to mal, daj. Nemal si to. Pusti. No. No, dobre, máš šťastie. Ty si to mal naopak. Alebo počkaj, ja to musím opraviť. Nie, bude tak. Počkaj, choď preč. No. Sa napijem vody. Čo som zapískal? A to to ja. Je tu iba jeden pri nás. Jo. A ešte pôjdeme fiš? Aj, možno. Ale, neviem, čo musíme spraviť. Aby sme mohli dokončiť video, tak musíme spraviť jeden aspoň quest. Takže, OK, tak aspoň ja. Ja musím. Ja robím jedlo. OK. Takže všetko, čo si môžem dať, ešte si to dám. Joj. Super, pekne zaradil ešte čipsy. Idem ešte po nejaké čipsy, takže potom si budem. Nie, ešte máme. No way, že sme našli Dr. Bob soda a 2 litre Dr. Bob soda. Aha. Ja som zjedol len čipsu. Že všetko, čo ja môžem zjesť, je toto. Počkaj, nevidím, ja čipsy vkladávam. Stereo. Môj bratík, či ja nepropojil? Tak ideš ma povedať, alebo... Ja viem. Ja viem, môže sus. Že najmä niekého, keď nevadí. Máme tu boxy koly. Choď ho nájsť. No? Prosím, choď ho nájsť.
No... To je ťažké. Až tak nie. Protože bude. Nevadí. Idem dať ešte do domu, to jedlo, čo mám, a potom keď, tak ešte pôjdem naspäť raz. Pridám ho tu. Do čoho? Myslím, divu. Jak chceš? Tak pridám ho tu. Ja. Ale tak za 4 dní nebudeme tam. Nie, že nebudeme hrať, ale skončíme video. Stream video. Končí. Hej. Aj banány. Počkaj, jablko. Okej, Ideme. No, pozri, a teraz som ukladal. nice. Teraz ide pizza. Aká to bude kus náročná. A my spať a kúpiť tu. Netreba, máme dosť jedla, ale dosť. No, to viem. Tu dám burgeru. Okej. Tak? Tam jak? A to jak Sara. No, napíš mu, že nech sa pripojí do skupiny. No, piči dáme do stredku, no do stredku nie, ale tak nie, hej. No, že nech sa pripojí do skupiny, že ti to vysvetlí. Nejdem teraz volať. A vysvetlí mu to. No, máme ešte dosť pici. Ešte tu mám. Počúvajte, už dám jedla, dám ku jedným, nebolo mi čo, lebo viete nepovedať. Okej. Tak som mal. Teraz ovocie pôjde na linku, 100%, takže... Takže budem musieť piť asi na meč. Poď Luka, lebo už je noc do nás. Ešte nebude. Ja viem, kedy bude. No, koľko minút? Nie o koľko minút, ale ja ti poviem kedy. Vidím ho. Vidím, no. Láska. Takže ja som pil. Zoberiem ešte ten donát. Aha, dobre. Ja som najväčší pil. Oh my god! Som ti nemohol povedať, lebo on bol so mnou. Nevadí. Do kuchyni jedno. No nie, No, takže budem musieť zjesť toto a jablko. Zajtra by som si dal
Ja vody dám dole. Čo? Ja vody dám úplne dole. Okej. To je to tvoje všetko robí. Všetko vody, všetky vody. Ukáž. To tvoje všetky veci. Počkaj. Ice vie, napíše, nech uhne. Ne. Jednu vodu, jednu iné. Takže zajtra budem mať water, meatballs a ice cream. Jo. Ale ešte dneska by som si dal meatballs. Pizzu tu necháme burgeru, ne? Hej. No a teraz zelenina bude náročná. Zelenina pôjde tu dole. Nechceme všetky veci tu. To sú na stolu. Všetky? Hej. Počkaj, mám čo. Ale to je dnes. A ťa zabijú. Ale tu je jeden. A čo mám doniesť? Ja všetko donies. Čo máš ty, hore, jedlo, pici, toto. A čo je dole. Máme ešte 4 noci. Jak by to skončí? Čo? Jak by to skončí o 4 dní? Hej. Všetko. Nie, len potrebuje... Ja kúkam. Dobra, toto dáš už dole. Nie, on potrebuje energiu. Nech si pije. Ešte tu mám potom donut, mám citróny, To je zlo. počkaj, a ešte tu mám Popilakame. idem tu hore. Tu máme koľko veľa vecí. Pane, všetko odložím. Ja som blbý, ja som tu hovoril, nie že potrebujeme bloxikov, že nemáme. Tu máme reálne ďalších 10 bloxikov. To je tu dole. Hej. Tu. A ten šupek. To ešte nie je všetko. Ja. Však ja som sa hovoril, že točíme. Idem kúkať film. Bra. Takže ale nebedu. No ešte tu mám Jo. olival. Ne, nevadí. On ide kúkať film, bo vieš. Ne, nič nerobí, jak na filmy kúka. Ale tady teda veľký výborný bude. No, Ja som takto nasypal a mám by všetko vykazol. aby som ho reportol. Hej, ne. A choď mi hľadať veľké Coca-Coly, prosím. To? Veľké Coca-Coly. Hej, toto. A to, lebo nemáme hore. Lebo teda my sme mali už spolu všetko. Hej, idem. Jo. Že na dneska mám toto. Voda.
Dáme hore na právo. Ja viem, kde sa spánujú veľké Coca-Coly, takže by to mohlo byť easy. Už nie sú. Ovocie tu, citrón. Ja neviem prečo, ale ja musím zobrať vodu. A to, jak dáš, že video keď už bude, tak to sa hneď už urobí a už bude na YouTube? Ako bude to nejaké dlhé? Toto by možno aj 2 hodiny. Trvalo, aby sa našľovalo? No tak napríklad, keď toto video má že 10 minút, tak to trvá možno 5 minút. A keď to video má hodinu, tak to trvá hodinu 10 minút. 50? No, alebo nejak tak. Ale asi ešte dneska nedám na YouTube, ale tu máš, A zajtra sa robí. tu máš Pepsi Cola. Viem, ale pozeraj, tu máš Pepsi Cola. Daj ešte tu. Idem po ďalšie Pepsi Cola. Jo. A ešte keď nájdeš nudle, tá povedz. Spaghetti myslíš? Špagety s mesovými guľami. Okej. Možno sme aký vybavení, hej. Voľby dáme koniec. Ale dneska budeme dať do koľko dní? Do 60. A už vypívame? Nie. Nie, už potom budem musieť ísť do toho. Okej, Ty už nebudeš baviť? no. Okej, takže idem naspäť. Takže ak budeš deň 60, už nebavíš. Ne. Prečo? No, budem musieť dokončiť to ten task. Okej, tu máš, Ale že už nebudeš baviť so mnou? no, už asi nie. No, tu máš toto. Tu som našiel toto, aj toto. To je všetko. Jo. Chvíľu bude noc a Hej. Ale to keď je dneska toto zostane až do zajtra? nie. Iba keby to bol private server, ale toto je public. Takže to sa nepecne. Hej. Tak to už nie je dobré. A však zajtra tiež dostaneme. Zajtra už tak neviem. No to uvidíme. Tak to je jedno. Oh my god. Wow. Idem teraz. Už tu neviem nič nájsť. No? Už tu neviem nič nájsť, aj tak o chvíľu už bude noc, takže si idem dať quest a musím ho splniť. Ja jak ty skončíš, to ja idem. Nebudem to ešte tak hodinku a baviť a potom poviem. OK. Kde je killer? No. Dobre, už na všetko už nemusíš, že sa nasedela ešte. Je to také chudná. Ale neviem, no už inventár mám ešte dosť. Už asi ne. Mám 40. Ja mám 4 Coca-Coly.
noci. Čo, bude noc, takže idem domov. Jo. Mám jeden ice cream. Mhm. Ja som ešte dneska nejedol nič, bra. Čo dávam najviac energie? Dobre, môžeme Coca-Cola si nemusíš. Okej. Ale na nutri, na luk, ktorý môžeš. Jaký? Ale budeš. Ráno, trošku. Čo? Čo je milk crate? Víš? Povedz mi, čo je milk crate? Čo? Pick up a milk crate. Ja musím si zobrať iný. Tieto otázky sú easy, ale neviem, čo je milk crate. Oh my god. Ja si... Čo my tu máme, hej, za veci už. Wow. Ešte citróna. A ešte tisku vodu a nanuky, a to je všetko. Ja som tak utekol. A ty si frajer. Buď nanuk a to zvrtne na zvrtne. Hej, mám vodu, ale musím jednu vypiť. Asi. No tak 3 nanuky, pomôcky. Máš zlinu, som tam mal, ale už som mal plný inventár, ale aj tak je to ďaleko. V tom nejdem. Mám 4 vody. No dobre, to asi nebude stačiť už. Pomáhaj, poďte na kresť. Som tu. Hej. No, takže, máš vodu. Jednu môžem vypiť. Tak. Čo jedno máš? No a teraz máme burger. Máme burgery dosť. OK. Takže to je jeden task. Objektív teda. Jeden employee time. To bude také. To ja som chcel spraviť. Ja ešte tu mám pitie. On je ruka. On je tu. Pošne ho. Je po mne! Ja som vec. Ty pani, ty suchy. Dávaj! Nie! Ja sa nehýbem. Už! Drgam! Ja to budem moc na stolu. Nie, ja umrem! On to tu nedostane asi. Dostane! Počkaj s ním. Ja nemôžem. Poďme na strechu. Jak sa dostane na strechu? Poďme na strechu. No to... Ja viem, čo musím spraviť. Dole. Jak to tam dostať? Uvidí sa, vedem toto. Počkaj, on môže byť sa sebe. Tak to nie! Čo? Čo
musím jednu vec spraviť. Dohylujem. Spraví? Dobre, Pošni ho! Ja ich neviem pošnúť. Je po mne! Nie, je tu! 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 Pomoc! Pomoc! Nie! Yo! Oh my god! Je tu jeden ináč, čo je zlé. Dvaja, ale rád ich snažil zadať. Oni môžu okolo bytu sami, ale až tak nie. Pôjde vidieť. Tak to treba tlačiť dole. Ja musím sa hrozne najesť. A ja potrebujem help s ním. Ja ti pomôžem. Aha, tak už sú dvaja. Viem. Možno tej výdru. Tak je, OK, viem. jeden išiel. Nie. No. Poď ruka. Ja si musím dať quest. Dávaj, Keď nedám quest, tak nemôžeme. tak som to otvoril, ja som to otvoril. OK. Ideme na strechu? Ja idem ešte do tej veci, nejedla. Ja už tu budem kempiť. Idem na gauči. To sa musím nájsť, ja potrebujem toľko veľa jedla sa teraz nájsť, že je koniec. Ja som mal 20 energie. Keby som umrel v noci na 59, ja by som bol ježak nasnevaný. Neviem, jak sa oni môžu dostať. Aha, dobre. Čo? Začovať, troška dám tam drevo. Aha, overaj. Počkaj, nie. Teraz sa tu nedostane to. Teraz sa tu nedostane. To nie je jedlo dole. Čo? Že to nie je dole jedlo. Ja mám pôlku. Idem na strechu. Idem tam pozorovať. Taký dám to bolo tesné. No, Víš, aké máme aj tvoje. potrebuješ Ale ja- citrony alebo meky. Nie, iba vodu. Ale mám tu citrón. Aj vodu je teraz. A mohol by som ísť po zmrzlinu. Hej, to som vedel. Ale jak sa dostanem dnu? Nedá dostať dnu. Hej, nie. Tady sa tu dostanu, hej. Dobre. Poď ideme hľadať. Na čo? Tak máme. Počkaj, tu máme ešte. Ja jedno, idem to po som zmrzlinu. dal. Hore jedla. To som na zmrzlinu. No.
Ešte 2 dní a ideme končiť, ne? Hej. Či to čo tu bolo? No to si takto, a tež to si takto dal, si postavil tam rovno, tam kde sú jedla. Toto je geniálne! Toto zajtra musíme spraviť. Kde si? Počkaj, ja ti ukážem, jo? Ukážem. Zapískaj. To nie, ja ti ukážem. Zajtra tu postavíme dom. Ale kde si? Pozeraj. Tu je jedlo. On si to postavil dom. Takže rovno tu má jedlo a ešte v dome má jedlo. Ale kde si? Zapískaj. Ja No idem, dobre, idem tam, ok, ja idem ďalej. Geniálne, no. Ešte nenájdem toto. Zajtra spravíme 100%. Asi, hej. A to vieš, že každých 5 dní sa mi zdá, že tam je jedlo nové. Máme tiež nové jedlo, mám cookies. Hej. Mám pomfredy. Neviem, Nemám rýchlo, že viem, čo mám spraviť. Musím povedať, že sú to dosť ľahké. Mám zmrzlinu. Ja som asi 1000 metroch. Čo? No to je všetkých 10. No to je všetky metky, kde sú. Kde sú? Ok, Máme. ja mám toto zmrzlinu. Zmrzlinu. Máme tu všetko, dodáme všetko, metky, všetko. Ok. Budem burger. Môžem burger. No. Na chvíľu. A nás Ja čo? viem. Ja som omýval celú paličku. Môže byť tak? Nie. Nebude to pekne, a normálne. No. Ja zmrzlinu. Hej, som dal. Ja to som uvedla. No to je toľko, po toľkých sa spanujú. No. Ináč toto som našiel. Čakaj. No. Ty debil. Ja som zmyslel. Všetko, môže všetko, čo to malo.
centymetry uzbrojenia. Czekaj. Jo. A pozeraj jeszcze tuletki. Co robisz? Mogę się zamieniał. Tak musím jesť. Ale nie, co tam jest mało. Aha, okej. Tutaj go zobaczę. Som trošku zjedol zmrzlinu. Ty si debil. Ináč som plný. Hej, videl som. Ale to bolí a čekaj mi. No a teraz idem sklenúť revoár. A tu... The store is now closed. Please exit the building. Excuse me. The store is now closed. Please Čo pískaš? Ale że jeszcze raz tak robimy. To je posledný deň. Dobra, ja to zrobię. No. Tak nie gramy. A ze skalnej strony ja będę dozerać. Może mamy takie wielkie światła. A? Ináč trošku toho som zjedol. No nie. Jak som pozrieš, jak som nezjedol tak veľa. Weź A ma. to wszystko tego. Daj nam Okej. Tak to, čo mám v inventári, dám naspäť. To je všetko. Jeszcze tak tego. Wow, mamy rzeczy, ale nie wierzę. Za jedną. Ideme zjeść všetky? Nie. Áno, jedem. Ale ja sobie to podałam wszystkie. Hej, poďme všetko zjesť. Wszystko, ale na dzieci. Ideme všetko zjesť. Nie, na dzieci. Aha, ok. Aj toto tu? Nie, to nie. Okej. Ešte mám toto. Ja to nechaj. No, proszę. No, a vyzerá to dobre. Proszę sobie zrobić jaj. Podaj się do kolandy, zadekorować dom. No ja już nie wiem, ja już byłem ja już poczekam. No ja chcę to tę obrączkę setno. Niech z każdej strony nas będzie pozerać, że jak kamery moje. A nie.
No. Dobre. Mám citróny. OK. Idem aj ja po citróny. Alebo po dačo. Také ideš? Idem tiež po dačo. Hej. Alebo ja už ne. Ja už budem iba chillovať. Ukážeme. Hej, keby som teraz netočil, to ja by som umrel. Keby som netočil video. Ale točil. Máme to šľaka. Ale nie to je, no. Poďme hide and seek. Pôjdem asi tiež nájsť. Pôjdem hľadať besky. A vykradávať ich. Ja som si myslel, že ten predávač je Bloxikola, ktorá chodí. Zapískaj. Zapískaj. Už som pískal, povedaj, koľko tu je toho. Nevidím. Ja tu... Zapískaj zase. Idem. No ja tu budem. Nie. Náš dom je lepší. Tak hej, ale dám si toto, ne? Tak, a ja si tam dám asi. Takže dám sa ich tam. Aha. Berem tábor, čo je nejaký tábor. Víš, koľko je to cíkov? Kde? Je to ten boss. Oh no! To ten boss je. Chod sa, Lukáš, príde domov. Ne. But the sword is now. Pomoc! Please, exit the building. No, to sa nedostane. On je pri mne. The Subway Surfers. To čo je? To je taký reálny, to ten. Excuse me. The store is now closed. Hej, To je manekína toto. to je bohatstvo jedla, ne? Hej. A tam má nahľadajky pre debe, čo ako keby z reálneho života. To je nejaký trikovi, ne? Hej. No ja neviem. Čo robíš? Nič. Čo robíš? Čo tak všetko kradneš? Však ti nič netreba. Banána z kapelata. A na čo ti je to všetko? Nič, iba sa mi chce. A mi chce. A vidím. Však umni, bo neviem vidieť nič ani nedá čo položiť. AFK. Je pani head. Čo je taký banána z kapelata? Vyčkafol.
Keď nám príde ukradnúť, dačo. Idem hrať Duolingo na poslednú noc. Šatolivou. Ajo. Idem pozerať shorts. YouTube shorts. A ešte točíš? Hej, ešte točím. Bude... Nebude mať vypnutý mikrofón. Taký mikrofón, keď začal. Ja ti potom... ja mám vypnúť... Ja som mal vypnúť celý čas, čo? No, tak až na 60-ke. Dám video. Nie, však až potom. Ale mi sa stále vypne. Mikrofón sa mi stále vypne. Však až potom. Však len. Čo? Ukáž. OK, ľudia, tak to bude asi všetko. Dostali sme sa na 60-ku. No a to je asi všetko, lebo proste som sa chcel dostať na 60 a spravil som ten objektív. Takže ešte raz rýchlo dáme, ako to vyzerá. Chod je tu. Tu máme prvé poschodie. Také. Au. Tak. Toto čo je? Toto čo je? To ten obrázok tu. Asi hej. Potom tu máme posteľ, tu máme kuchyňu. Musím si zobrať trošku, aby som video ukončil na max. A jeden no, takže a druhé poschodie je také, to je asi všetko. Takže tak, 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 tak. Ok, takže čaute a potom zajtra. Čau.